Keď zmizne slávny obraz, časť britského impéria môže zachrániť... Vy budete Mordekaj. Jediný muž. Veľmi ma teší. Nadšený milovník umenia. Má však diabolský plán. Výborne, Čok. Johnny Depp. Mier. Ewan McGregor. Výborný. Gwyneth Paltrow. No. V neslušne zábavnej komédii... Jeden dole. Mordekaj, grandiózny prípad. V nedeľu o 20:25 na Pluske.